Dobrý deň. V tomto type si ukážeme, ako dosiahnuť prehľadnejšiu štruktúru zobrazenia cenových ponúk, realizácií a zákaziek v navigácii pod zákazníkom v prostredí prieskumníka. Ako na to? Informačný systém CITO ponúka v novej verzii svojim užívateľom možnosť využívať funkciu virtuálnych zakladačov. Tie sa vytvoria pod každým odberateľom a ich úlohou je zgrupovať uvedené elementy podľa ich typu do jedného spoločného priestoru. V prípade vytvorenia novej cenovej ponuky, realizácie alebo zákazky s väzbou na daného zákazníka príde k automatickému priradeniu tohto elementu do tejto skupiny. Následne má užívateľ v navigácii pod zákazníkom rozdelené cenové ponuky, realizácie a zákazky v troch samostatných virtuálnych priečinkoch, pričom väzba medzi cenovými ponukami a realizáciami zostáva zachovaná. Zároveň je možnosť vytvárať jednotlivé elementy aj pod týmito virtuálnymi zakladačmi. Pre koho je táto funkčnosť užitočná? Túto funkčnosť využijú predovšetkým užívateľia, ktorí spracovávajú a vyhodnocujú cenové ponuky a realizácie. Poďme si teda predstaviť túto činnosť priamo v informačnom systéme CITO. Administrátor aplikácie má právo aktivovať užívateľom funkčnosť virtuálnych zakladačov. Ak si užívateľ, ktorému virtuálne zakladače boli aktivované, následne otvorí zákazníka v okne prieskumníka, v ponuke navigácie pod týmto zákazníkom mu pribudnú 3 nové virtuálne zakladače. Názvy týchto zakladačov má právo editovať administrátor systému. Každý zakladač zgrupuje daný typ elementu s identifikáciou na tohto zákazníka. Identifikáciu zabezpečuje definícia daného zákazníka ako odberateľa na tomto elemente. Väzba vytváraná medzi jednotlivými elementmi zostáva zachovaná a užívateľ tým nestráca informáciu o vzájomnom vzťahu medzi cenovou ponukou a realizáciou. Zároveň je možné pod týmito zakladačmi vytvárať nové elementy. Vďaka tejto funkčnosti majú užívatelia realizujúci spoločnosti obchodné aktivity a spracovávajúci vyhodnotenia súvisiace s cenovými ponukami a realizáciami k dispozícii komfortné a prehľadné rozdelenie, pričom neprichádzajú informácie medzi ich vzájomným preväzbením.